Prečo sú na pointe? Prečo nikto není na Ačku? Lebo hráme s debilmi. David. A dobre, David má gay klávesnicu, on má hentu. Tu. Let's see how this keyboard sounds This like. is bubble heaven. Ale to je brutálne, ty kokot. Ale počúvaj, ako znie. Super si palil na hlavu. Stano, dám zelenú, prepáč, ja som... Nie, ja ti dám zelenú, ja ti dám zelenú, ja ti dám... No. Máme 9 sekúnd. Hej, dal som zelené. Guys, we're putting all of this on green. Just on green? Right in the middle. Ale ak ma ojebávaš, ak ma ojebávaš, tak budem dávať do konca života červené. Vybavené. Dobre. Bež do piče! To není možné! Hej, jak David. Čau, ako vyzerá tvoj ksicht? Si taký škaredý jak Peťa? Vyzerám jak ty. No, tak to sme dvaja. Tak si na správnom mieste, cut the black. Dobre. Vybavené. Ja som mal Davidove. Jaj, poradil si mu zle? Dobre som mu poradil. Á, dobre. Nedobre poradil. Dobre. Chvála Bohu, chudák, však on sa za chvíľu zabije do piče, Poďte sa všetci dokola, ja sa zatočím a koho straním, toho stredím. To čo sa stalo? Počkaj, teraz sme traja? Oh shit, do piče. Ty kokot. Nie, ja som myslel, Pozerám ti pojebal, ty to doma rozjebal. Zaspavnul. že bol všetkých retard. Jasne, no vyhrano, že? Ja som ešte nemohol nič robiť.